Zobral som vás so sebou na prehľadku jedného z najväčších trhov Európy. Toto je HaxMart, trh, ktorý existuje vyše 106 rokov. Bol to čistý Armagedon, veľa ľudí, ale nájsť tam môžete veci ako napríklad kvety postelné, kabelky, keramika, dekorácie, e-bicykle, inváziu syrov, toto, oblečenie, nástroje, prémiové kliešte na nechty, lacné ovocia a zeleniny, inváziu oliu, pol kila melónov za euro 50, pekárne, papaje, dračie ovocie, sušené ovocie a ryby. Veľa morských bytostí. Neviem, čo je toto, ale nebolo mi najlepšie. Mušle, živých krabov, veľkých krabov, ešte väčších krabov, chobotnice, Svätý Peter. Haló. Prečo sa volá Svätý Peter? Ďalej tu majú koberce, produkty na vlasy, taniere a poháre, kufre. Samozrejme tu máte aj posedenie a nakoniec som tam našiel prenosný gramofón. Toto nebolo ani zďaleka všetko, čo sa tam dá nájsť. Takže ak by ste chceli vidieť ďalšie curiosity, dajte mi follow, like a komentár a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.